návod, ako vytvoriť tému pre SOS, čiže na vás idú viacej útokov, alebo v podstate potrebujete podporu od aliancii. Otvoríte si SOS, skopírujete vzor v prvom rade, dáte si vytvoriť novú tému, hráč idú mi trebárs útoky na mesto DDD2. Pokiaľ vieme, že ide olka, tak je podstatné uviesť presný čas, kedy tá olka sadne. Pokiaľ sme použili múdrosť, alebo podľa času nám to vychádza, alebo hoci čo. Ďalšia vec je podstatná napísať príchody útokov, kedy dopadnú útoky nepriateľa, presne v sekundách. Keď je všetko uvedené v sekundách, je ľahšie spoluhráčom vám pomôcť a zvýšiť viac šancu na obránenie mesta. Takisto aj pri podporách, keď nepriateľ už posiela podpory, tak tam je v podstate 100% pravdepodobnosť, že ide aj olka. Čiže najdôležitejšie je vedieť, kedy dopadne prvá podpora, sem to dopíšete. Hráči, čo sú blízko pri vás, môžu časovať útoky pred tú prvú podporu, alebo trebárs čo najtesnejšie, a takisto časovať podpory pred tú olku. Keďže je tam málo hráčov, trebárs nevedia tam ubrániť 12, 13, 15 útokom, tak stačí, keď tam niekto načasuje 100-200 birem pred tú olku a mesto máte zachránené bez väčších strát. Preto je podstatné uvádať tie časy. Dopísať tak je treba hradby, aké máte hradby, to je jedno, teda dopíšem tak. Boha, akého tam máte, pokiaľ by mal niekto na ostrove, ja neviem, Pegasy alebo niečo, čo rýchlo letí, že vlastne, že by vám to vedel rýchlo podporiť aj božstvom. Sem je dobre, keď zapíšete hráčov, ktorí vám pomohli robiť to dobré slovo tým hráčom a majú chuť na budúce pomôcť, lebo sú zvýraznení, že aha, títo hráči pomohli a všetko. Keď vám sadne náhodou olka, sem dáte report o dosadnutí olky a potom je podstatné dávať pohyby oddielov, čiže kedy idú podpory, kedy dopadnú podpory, koľko podpor ide, koľko ide útokov a samozrejme aj časy. Doplníme tému, je to more 55. Ide olka, alebo to je jedno, čas olky, alebo ide olo. Čiže tému, keď dobre vytvoríme tému, je viac než 80% šanca, že vám mesto bude zachránené. Pokiaľ je tá akcia fakt dobre pripravená zo strany nepriateľa, ale keď máme šancu, mesto sa dá ubrániť. Ale pokiaľ tam hráč napíše len nejaké haky, baky, ide na mňa útok, ide na mňa olka a to je všetko a žiadne ďalšie časy alebo pohyby, tak tam pomaly ani jeden hráč nemá chuť vôbec ani pomáhať, ani sa len na to pozrieť. Téma, keď je poriadne vytvorená, tak vtedy ten hráč si zvýši šancu, aby sa mu mesto zachránilo. Čiže takto to bude vyzerať, keď sa tá téma vytvorí. No, samozrejme s časmi, ktorými dopíšete. Asi toľko, no.